Ahojte priatelia Jimmy Marketáci, v tejto recenzii si niečo povieme o gitarovom kombe Fender Mustang 2V2. Ide o veľmi pekné modelingové kombo, ktoré je skutočne na prvý pohľad krásne vyhotovené. Tento materiál na vás pôsobí veľmi luxusne, tradičné fenderácké logo, aj sieťka vpredu. Ovládací panel z vrchu. Zozadu nečakajte žiadne zázraky, skutočne sa to nachádza len prívodná šnúra. Všetko sa ovláda týmto panelom ovládacím, ktorý sa nachádza z vrchu. Poďme sa pozrieť, ako vyzerá takéto niečo. Z ľavej strany tradične, čo poznáme u takýchto aparátov, je vstup na 6,3 mm jack, gitarový, nástrojový, ďalej foot switch. To je docela taká novinka, špecialitka u tohto kombička, väčšinou sme zvyknutí, že foot switche bývajú zozadu, môže byť, ušetrí to možno, že nejaký ten centimeter na kábli. Ďalej ovládanie gainu, ovládanie volume, ovládanie výšky, basy, stredy chýbajú a ovládanie masteru. Ďalej kombo má 24 efektov, presetov, ktoré sa nachádzajú tu. S týmto gombíkom sa volia, nemýlite si, tieto ledky, ich tu je 8 týchto nastavení, ale sú tam trikrát zatočené s tromi rôznymi nastaveniami. Ďalej je tu vstavaná ladička. Ladičku sme skúšali porovnať s politúnkou, okolo 50 eur sa pohybuje na trhu a cena a teda tá kvalita tejto ladičky je skutočne v pohode, ktorá je vstavaná v tom kombičku. Ďalej je tu nastavenie modulácie, nastavenie delay, reverb, výstup AUX, výstup na slúchadla, komunikácia s počítačom, ten kábel je priložený v balení. Takže toto by sme mali takéto ovládanie. Poďme si pozrieť, ako kombičko hrá. Skutočne je príjemne na dotyk, ale hlavne na to prenášanie úplne v poriadku. Čiže ja som si tu navolil niektorých z týchto presetov, volá sa 65 Twin Reverb. Skutočne to má taký ten typický fenderácky zvuk. Doporučujem však vždycky kombičko mať natočené takýmto smerom. Existujú na to stojany, sú v doporučenom príslušenstve na našej stránke, pretože vtedy počujete skutočne ten správny tón z komba. Poďme sa ešte pozrieť na ovládací panel z vrchu. Povedzme, že nepáči sa vám nastavenie tohto efektu, tohto presetu. Hej. Čiže môžete si samozrejme v reálnom čase krútiť s gainom. Samozrejme nastavenie volume toho efektu, výšky, basy, úroveň toho masteru. Celé si to môžete samozrejme uložiť tlačidlom Save, ktoré je tu už, sa tu na vás usmieva, je to prichystané. Ďalej, všimnite si, že sme tam mali teda daný nejaký efektík. Ten úroveň efektu sa nastavuje tým, že sa podrží tlačidlo Exit Hold for FX Levels. Dáme exit a nastavíme si úroveň efektu, koľko chcem. Dáme si len tak trošičku decentne. Vidíme, že tam teda je trochu. Alebo úplne môžeme znížiť. A je tam úplne vypnutý. To isté platí aj pre tlačidlo modulation. Čiže zapneme si na nejakú úroveň. A pridáme tej úplne tú moduláciu naplno. A môžeme si to klasickým, poznáte potenciometrový štýl, doprava na max, doľava na minimum. A znižujem. Čiže to je veľmi taká praktická pomôcka pri živej hre, kedy si reálne volíte úrovne týchto efektov, úrovne ostatných gainov, masterov a korekcií.
Kombo rozhodne pôsobí živým dojmom, cenová kategória je veľmi priaznivá, hlasitosť bombastická, takisto aj zrozumiteľnosť. Ako sa píše v návode, kombičko je osadené s osilňovačom 40W s 12-palcovým špeciálne dizajnovaným reproduktorom pre toto dané kombičko. Krásne spolupracuje s počítačom, určite Fenderáci rozmýšľali pri vývoji tohoto kombo, pretože dneska je doba, kedy skutočne treba dbať i na takéto počítačové riešenia. Poďme sa pozrieť ešte na nejaké metalové skreslenia u Fenderu, teda by som nečakal takéto nastavenia, ale tak určite sa nájdu medzi vami aj taký. Delay, opäť volím tlačidlo, nastavím si, ktorý sa mi páči. Nejaký iný. Opäť dám si možno že nejakú takú maximálnu hladinu tohoto delayu, čiže držím tlačidlo a dám na maximum potenciometr. Prehnali, dáme menej. Opäť prehnané, dáme trošku menej. Čiže skutočne veľká škála možností nastavení. Typujem, že kto je zbehlý v takýchto kombách, do minúty je schopný sa s kombom zžiť, nastaviť zvuky, okamžite sa ukladá a dokážete tam skutočne nájsť zaujímavé tóny a zvukové možnosti. Samozrejme sú tam presety, ktoré sú vyslovene marketingový ťah, ale podľa mňa do 5 minút ste schopní spraviť 3 použiteľné zvuky, ktoré gitarista potrebuje, používa. Takže rozhodne doporučujem, cvičte, množte sa, milujte sa, ak by ste mali hociaké otázky, napíšte dole pod videjko, toľko takéto stručné predvedenie tohto praktického a dobrého kombička. Všetko dobré.